Pri výbere životného partnera je dôležité zamyslieť sa nad niekoľkými kľúčovými faktormi. Prvým z nich je hodnotový systém. Zdieľanie podobných hodnôt a presvedčení je základom pre dlhodobý a harmonický vzťah. Či už ide o rodinné hodnoty, náboženstvo alebo životný štýl, je dôležité, aby ste sa s partnerom rozumeli v týchto oblastiach. Ďalším aspektom je komunikácia. Schopnosť otvorene a úprimne komunikovať je kľúčová. Musíte sa cítiť pohodlne, keď hovoríte o svojich pocitoch, obavách a túžbách. Ak sa dokážete navzájom počúvať a chápať, vytvárate silný základ pre vzťah. Následne je tu otázka podpory. Vzťah by mal byť miestom, kde sa navzájom podporujete v osobnom raste a cieľoch. Partner, ktorý vás povzbudzuje a verí vo vás, je neoceniteľný. Zvážte, či váš potenciálny partner zdieľa vaše ambície a či vás motivuje k dosahovaniu vašich snov. Nezabúdajte ani na zábavu a spoločné záujmy. Spoločné aktivity, ktoré vás bavia, môžu posilniť váš vzťah. Či už ide o šport, cestovanie alebo len trávenie času s priateľmi, dôležité je, aby ste sa spolu smiali a užívali si spoločné chvíle. Rovnako dôležitá je aj schopnosť riešiť konflikty. V každom vzťahu prídu ťažké chvíle. Dôležité je, ako sa s nimi vysporiadate. Partner, ktorý je ochotný pracovať na riešení problémov a hľadať kompromisy, je kľúčom k dlhodobému šťastiu. A nakoniec nezabúdajte na intuíciu. Niekedy nám srdce povie viac ako rozum. Dôverujte svojim pocitom a nezanedbávajte signály, ktoré vám váš vnútorný hlas posiela. Ak sa niečo nezdá v poriadku, je dobré sa nad tým zamyslieť. Vyberanie životného partnera je dôležitý krok, ktorý si zaslúži vašu pozornosť a úvahu. Venujte čas tomu, aby ste spoznali seba aj svojho partnera. Na konci dňa je to o tom, aby ste našli niekoho, s kým sa cítite šťastný a naplnený.